Modrom, no. Takže juniori si to rozdávajú pekne, ako sa patrí. Minulo sa nám poradie miešalo, až sa vykryštalizovalo do súčasnej podoby, a určite sa to bude ešte nejako možno aj meniť. Uvidíme, čo baby vypúzlia. Ja tam vidím vzadu bicykel a za ním... A nie, to je on, to je ten chalan, čo za ním išla. To je tento, ten jelenák. Ona ho dobehla. Ale tam beží asi nejaká potom baba. A jak tomu šupuje. To má tak 40 sekúnd vpredu. Dobre ide s ním. Jelenák ju drží celý pretek. Pekne ide. On má zase peknú techniku behu, to je v pohode. On? Nie, Mirka. No. Relatívne, vieš. Sa musela uvoľniť od pása hore. Mirka, máš 200 metrov, nepúšťaj sa ho. Dobre, Mirka, poď. Mirka, poď. Super. Drž sa ho. Počkajte zatiaľ, prvej dáme v rámci juniorskej kategórie ženského. Má 200 metrov minimálne. 120. Nasype tej svini. Toto je Pavel Jelenák. Je to niekde vodu ďalej ešte podať. Poď jej podať tieto, tie špongie. Aspoň 2 špongie jej daj. Mirka, nechytí ťa, poď. Poď, sústreď a poď. Tento neviem, či ho zabrzdí, určite a pozícia.